Dobrý deň, vítajte na našom kanáli. Dnes sa pozrieme na majstrovstvá sveta v hokeji 2024 a preskúmame, ako mohlo Slovensko vyhrať, keby neprehralo v kľúčových momentoch. Majstrovstvá sveta v hokeji 2024 priniesli množstvo napínavých momentov a nezabudnutelných zápasov. Slovenský tím bol v tomto roku silnejší ako kedykoľvek predtým. Mali sme skvelých hráčov, ktorí predvádzali fantastické výkony na ľade a fanúšikovia boli plní nádeje. Ale ako to už býva, hokej je nepredvídateľný šport a niekoľko zápasov nám nevyšlo tak, ako sme dúfali. Poďme sa pozrieť na niektoré z týchto kľúčových momentov a čo by sa mohlo stať, keby sme ich zvládli inak. Prvým kľúčovým zápasom bol súboj s Kanadou. Napriek skvelému začiatku sme v tretej tretine stratili vedenie. Kanada využila naše chyby a otočila zápas vo svoj prospech. Keby sme dokázali udržať defenzívu pevnejšiu a nedopustili by sme tie zbytočné fauly, mohli sme tento zápas vyhrať a postúpiť ďalej. Ďalším dôležitým momentom bol zápas s Fínskom. Bol to tesný duel, ktorý sa nakoniec rozhodol až v predĺžení. Fínsko bolo vynikajúce v presilovkách, čo sa nám stalo osudným. Ak by sme boli disciplinovanejší a vyhli sa trestným minútam, mali by sme lepšiu šancu zvíťaziť. A napokon semifinálový zápas proti Švédsku. Tento zápas bol pre mnohých z nás skutočným srdcervúcim momentom. Švédsko dominovalo počas celého zápasu, ale Slovensko malo niekoľko skvelých príležitostí, ktoré sme nedokázali premeniť na góly. Keby sme boli efektívnejší v koncovke, výsledok mohol byť úplne iný. Ale nebolo to len o týchto momentoch. Celkovo sme mali skvelý tím, ale chýbala nám konzistentnosť a možno aj trochu šťastia. Hokej je o detailoch a často sa rozhoduje v milisekundách. Keby sme mali len o kúsok viac šťastia, mohli sme sa dostať až na vrchol. Aj napriek tomu však môžeme byť na náš tím hrdí. Hrali srdcom a dali do toho všetko. Prehra je vždy bolestivá, ale každý zápas nám priniesol cenné skúsenosti, ktoré môžeme využiť v budúcnosti. Takže, čo sa môžeme naučiť z tohto ročníka majstrovstiev sveta v hokeji? Že každý moment na ľade je dôležitý a že aj malá chyba môže rozhodnúť o výsledku. Ale tiež, že nikdy netreba strácať nádej a že aj prehra môže byť motiváciou na zlepšenie. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like a odber a podielte sa s nami v komentároch o vaše názory na to, ako by Slovensko mohlo zvíťaziť. Tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami. Na zdravie slovenskému hokeju.